2. máj a je to deň, kedy Maťo po 22 dňoch cestovania dostal prvú depresiu z cestovania. Je to tu prvýkrát, vyslovil dokonca, že by išiel aj domov. Zvažujeme cestu na Aliašku, teda on ju zvažuje, čo by jeden nikdy nepovedal, že sa vôbec niekedy stane. Normálne zavládla depresia a nevyzerá to veľmi dobre s Matejom. Tu sedí v tomto kúte. Tu a je v depresii. Čo povieš k tomuto tvojemu šialenstvu? Neverím nášmu autičku na tom asi. Neviem. Sme zastali na mŕtvom bode a máme skoro 3 týždne času a nevieme, čo budeme robiť. Nevieme, kde ich strávime, pretože už sme takmer pri hraniciach, sme kúsok od Seattlu a za chvíľu sme vo Vancouveri a nemáme čo robiť 3 týždne. Tak nevieme, no, musíme porozmýšľať, čo sa udeje. Možno, ideme vstupovať do Kanady, tak máme trošku z toho stres, či nás pustia a či nám nebudú robiť veľké problémy, pretože niektorí tí colníci to majú v obľúbe. Tak dúfame, že to dopadne dobre. Po 3,5 týždni v Amerike. Konečne odchádzame z Ameriky, sme veľmi šťastní, že odchádzame z Ameriky, máme jej dosť. Stretli sme tu viac ako dosť živých príkladov zo seriálu Simpsonovci, cez všetky možné postavičky, cez všetky možné miesta a máme tu toho dosť, áno, stačilo Ameriky, takže presúvame sa pomaličky do Kanady, len potom, ak ideme na Aliašku, tak ideme opäť do Ameriky, potom opäť do Kanady, potom opäť do Ameriky, takže bude to zaujímavé, dúfame, že nám nebudú robiť problémy colníci pri našich prestupoch frekventovaných momentálne. Tak hranice sme prekročili, bez kompletnej prehliadky telesných dutín a iných otvorov. Iba nám pozreli pasy, popýtali sa nás na celú story a keď im ju Matej vysypal, čo všetko máme ešte v pláne, tak teta sa len zasmiala a podala nám pasy, že no, hýbajte a enjoy your trip. Have fun, guys. Have fun. Takže máme fun, hneď sme si to namierili sem. No a čo je tu? Čo to je? To je thrift store. Matej vie, čo mám rada. A ideme vymeniť olej. Ideme vymeniať olej na aute, na parkovisku pravdepodobne niekde. A potom vyrážame smerom asi